Dobrý deň, zdravím vás z Káhiry, moje meno je Beata, študujem tu arabštinu u pána Ibrahima Šáfaji. A dostala som sa k nemu cez odporúčanie od kamarátky. Vyskúšala som niekoľko učiteľov a profesorov, niekoľko škôl, súkromných škôl a on mi vyhovuje najlepšie, pretože jeho spôsob učenia je kamarátsky, je viac kamarát ako učiteľ a myslím si, že takto sa spolu naučíme viac. A taktiež ho môžem odporúčiť ostatným. Učíme sa spolu z knihy, americkej knihy z Georgetown University, ktorá sa volá Kitab fi Ta'allum al-Lugha al-Arabiyya. A naozaj ho môžem odporúčiť, pretože v pomere ceny a kvality je toto najlepšie, čo som v Káhire našla. Pre viac informácií môžete navštíviť jeho webové stránky alebo napísať e-mail na learnarabiconline@yahoo.com.